15. výročie svojej existencie si v týchto dňoch pripomína Centrum voľného času v Holíči. Pri svojom vzniku nadviazalo na aktivity, ktorými sa niekoľko desaťročí vo svojej dovtedajšej činnosti zaoberal Holíčsky dom detí a mládeže a školské stredisko záujmovej činnosti pri základnej škole na Školskej. Počas svojho pôsobenia niekoľkokrát zmenilo sídlo. Zo základnej školy na Školskej sa v roku 2002 presťahovalo do objektu bývalej materskej školy na Zámockej ulici. Od 1.9.2007 sídli v nových, modernejších priestoroch v objekte bývalej základnej školy na Kolárovej ulici. 1.1.2010 Centrum voľného času získalo právnu subjektivitu a je rozpočtovou organizáciou mesta Holíč. Má troch stabilných zamestnancov, troch pracovníkov na dohodu a ďalších 15 dobrovoľných pracovníkov. S existenciou holíckeho CVČ je neodmysliteľne spojené meno Jozefa Kuruca. Práci s deťmi a mládežou nezišne obetoval stovky hodín. Áno, som veľmi rád, že Centrum voľného času slaví 15 rokov. Tá práca má zmysel a je to vidieť vôbec za tie roky, že tie deti, ktoré tu chodili, často si spomínajú na CVČ a myslím, že im to niečo dalo do života. Ja osobne pracujem v CVČ dobrovoľne 11 rokov. Môžem posúdiť, že práca v CVČ je veľmi dôležitá a má to obrovský význam. Deti, ktoré tu chodili, myslím, že chodili tu s nadšením. Niektoré samozrejme, nehovorím, že až tak s nadšením, ale rozhodne ich to bavilo a rozhodne si odniesli veľa, veľa takých príjemných skúseností, proste sa naučili modelovať, naučili sa treba niečo na nejaký hudobný nástroj, vystupovali na nejakých tých koncertoch, podujatiach, takže myslím, že to CVčko má veľký, veľký zmysel. Význam tohto školského zariadenia potvrdzujú aj dlhodobé štatistiky, ktoré sú dôkazom rastúceho záujmu detí, mládeže, ale aj dospelých o toto zariadenie. Kým v roku 2002 navštevovalo krúžky holíckeho CVČ 150 detí a dospelých, v minulom roku to bolo už takmer 500 pravidelných návštevníkov. Máme všetky deti, ktoré majú záujem o nejakú hociakú činnosť. Ponúkame veľa krúžkov a vlastne za tých 15 rokov, čo Centrum voľného času funguje, teda existuje, tak je vidno rôzne tie zmeny a postupy, ale vždy teraz snažíme sa napredovať. Čas beží strašne rýchlo. Život je rýchly na to, aby sme žili sny niekoho iného a tu si môžete splniť sen. V tomto centri voľného času môžete sa naučiť tancovať, spievať, môžete rozvíjať svoje zručnosti, môžete byť kýmkoľvek, keď chcete cvičiť, aj nie je to len pre malé deti. Takže si môžete prisplniť sen bez toho, aby ste boli nejaký talentovaný, nadanie otvorené vlastne pre všetkých a ja si myslím, že to je dôležité. V novom školskom roku Centrum voľného času ponúkne deťom, mládeži i dospelým vyše 20 krúžkov a zaujímavých aktivít. Jedným z nich je aj model Aerobatic Team. Pod vedením úspešného skúseného leteckého modelára Olina Vitáska budú záujemcovia prehlbovať svoj vzťah a získavať zručnosti pri zhotovaní najrôznejších modelov. My s Centrom voľného času spolupracujeme už dlhší dobu, už pár rokov, hoci to vtedy bolo iba externe, že sme im pomáhali treba pešárkani a tak ďalej. A teraz cirka pred 2 rokmi sme dostali priestory v centre voľného času a od tohto roku už sme modelársky krúžok ako súčasťou centra voľného času. Táto práca s deťmi v centre voľného času má určite veľký význam a preto by som chcel teda vedeniu centra voľného času poblahoželať k 15. výročiu založenia alebo práce v Holíči. Prajem im veľa detí, veľa trpezlivosti s deťmi a súčasne by som týmto chcel pozvať deti z Holíča a okolia na prácu do modelárskeho krúžku, ktorý sa začne koncom prázdnin, začiatkom nového školského roku. Pre Holíčske centrum voľného času je prioritnou práca s deťmi či mládežou. Tohtoročné jubileum je tak príležitosťou poďakovať všetkým, ktorí počas doterajšej existencie s deťmi a mládežou pracovali, ako aj súčasným pracovníkom, ktorí sa rovnako snažia vyplňať ich voľnočasové aktivity zmysluplnou činnosťou.
Rovnaké poďakovanie patrí mestu Holíč za dlhoročnú podporu tohto školského zariadenia. A chcel by som teda na záver poďakovať za prvé teda všetkým pracovníkom, ktorí robili v CVČ, pani riaditeľka Martinkovičovej, Kvaltinovej, Sochorovej, pani Šablovej, všetkým a ostatným pracovníkom, s ktorým som ja za 11 rokov prišiel do styku, a želám teda tomu CVčku, aby naďalej vlastne v takomto duchu sa rozvíjalo a čo najviac detí, aby navštevovalo CVčko. Ja by som do budúcnosti dúfala, že prežijeme aj v tejto ťažkej ekonomickej situácii, ktorá je z roku na rok dosť zložitá, a verím a dúfam, že oslavíme aj 20. výročie. Chcela by som teda do budúcna alebo aj súčasne zažlať centru, aby sme mali viacej tých detí celkovo, a aj vám teda všetkým ostatným môžete sa prísť pozrieť, aké to tu máme, a nielen sa pozrieť, ale zúčastniť nejakých aktivít a rozmyslieť si, či sa tiež zapojíte do tohto nášho života tu, lebo tu nejde len o učenie sa, tu ide o zábavu, o naozaj vyplnený voľný čas. Pri príležitosti 15. výročia založenia pripravilo Centrum voľného času Dni otvorených dverí. Od 3. do 6. septembra v čase od 10. do 16. hodiny si môžete prísť prezrieť priestory, oboznámiť sa s výchovnou činnosťou i aktivitami a prípadne prihlásiť seba či vaše dieťa do niektorého z pestrej palety krúžkov.